Deň, dámy a páni, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska si zase zahráme Raft. Minulý diel bol trošku nudnejší, áno, sme vlastne iba preskúmávali trošku. A tento je minku, ja padám furt v vode. No. Tam je pekný ostrov, tam sme mohli zatiaľ ísť, ale tento diel bude o tom, ako si budeme vlastne stavať našu vilu tu na tento priestor. Ja som trošku hral offline a trošku som toho tu pozbieral. Áno, a dosť dlho mi to trvalo, takže som preskúmal asi 3 ostrovy, tam bol ešte Raft, ktorý som zabudol, lebo som tu pripravoval ešte také veci. No a my môžeme sa za chvíľu pustiť do toho. Ja som si predstavil, že bude možno dvojposchodový, dole budeme mať proste, kde bude sa variť a také, a hore bude skladisko. Dobre, tu máme prichystané všetko a docela, čo tam je. To je taký veľký balvan tam, či nechápem. Nevadí. Takže sa pozrieme a máme vyskúmanú pec. A pec je super. Sa pozrieme, že koľko stojí materiála. Kde ju máme? Ja neviem, chápeš? Tu na. Takže toto 6 týchto a tieto tu veci. Ja som si trošku pripravil tých kociek, mám ich presne 5, takže... No, čo to tu je? 6 plastov. Asi sa mi vyrodil. Dobre. Tie môžeme tu na odložiť zatiaľ. Máme tiež nachystané, ale toto sú väčšinou na potreby. Tu na, vidíte, mám ešte jednu kocku mám ešte tu. Tak potom počkať. Keď mám tu na jednu, tak mám na to logicky. Aha! 6. Potom si máme zobrať ešte 2 plenky, 4 skrepy, 6 milov. Takže tu nás zoberieme. A dobre, tu už máme na to. Dobre, máme tu na pecičku, ja neviem, kde ju dám. Za chvíľu budeme mať vypekárnu, takže viete. Položíme tu všetky plenky, ktoré mám. A ideme pomaly vypiekať tieto tu suroviny. Ja by som dal vypiec prvé metal ore, vlastne. Po jednom sa to bude vypiekať, je to debilino. Nie, už sme tu. Sme sa celý otočili. Ale som si to nevšimol, že sme tu. Dúfam, že to bude dačo zaujímavé, chcel by som naťažiť nejaké tie suroviny. Tam, priblíž sa tam. Dobre, tam je. Ok, už sa tu nafútali aj také tie. Toto tu siete som trošku rozšíril a poviem, že to je asi jedna z najlepších vecí. No, máme tu vodu, ja idem si doplniť také tie staminy. Pozrite tam Ečko, doplniť, Ečko, doplniť. Podľa mňa to vyzerá super, aj je to super. Hýbeš sa? Asi nie, počkaj, musím tomu pomôcť. Ide to dosť pomaly. Dobre, no sme tu, ja spustím kotvu, aby sme sa už nepohli. Dobre. Ideme sa pozrieť na ten ostrov, dúfam, že tu bude taká truhla alebo dosť takého. Ja rýchlo si toto prídem preskúmať. Už nám dochádzajú... už nám dochádza táto tu plutva, alebo jak sa to volá. A je tu truhla, kúkaj na to. Mám inventári? Neviem. Čakaj, nejaké vecku. Bolty, to je super. Máme bolty. Ešte dačo tu není. Tak idem skácať stromy, lebo dreva nie je nikdy dosť. Z toho som asi dostal dosť veľa dreva. Ináč som normálne iba čakal, dokým sa mi nazbierajú toto dreva. A normálne sa mi nazbierali dosť veľa. Aj keď mi to trvalo možno 5 hodín to nazbierať, ale fakt, kámoši. Dneska si postavíme menšiu vilku. Možno to bude na 2 diely, lebo ja nie som taký no. Ja väčšinou dlhšie ako 4 hodiny nehrajem hru. Nerad to robím, lebo oči ma potom z toho bolia. Dobre, kde tu má... kúkaj na to, to celé vylúpime, ty vole. Dobre. A vzadu asi nič není, dobre. Takže tu budeme sa potápať. No, kúkaj na to, tam pozbierame toho veľa. Dobre, toto si urobíme na darky, ten timelapse. Ja idem odniesť všetky veci, idem si asi ešte... Mám 2 haky, to mi stačí. Dobre, idem sa nažrať a uvidíme. No, tak pozerám, že sa nám to dopieklo a máme prvý metal ingot. To je super, kámo. Tie si budem okladať tu, lebo tu mám také dôležité veci. Idem dať vypiec ďalší a ideme asi preskúmovať.
Dobre, ideme tam, mám doplnené staminy a to si dáme na menší timelapse, takže ideme na to a potrebujeme pár tých metal ingotov, lebo budeme robiť z nich veľa vecí, bolty a také veci. Chcem, aby táto séria bola úspešná, no. Nič s tým. Dobre, môžeme začať asi teraz. Dobre, toto nebol ani taký dlhý timelapse proste. Nebolo tu veľa vecí a ja kameň a železo pod vodou neťažím. Ja iba zo súdov a proste chápete. Lebo je to zbytočná stráca času. Dobre, máme nejaké tie veci naťažené. Pozerám. Dobre, ja si idem asi to. Dobre, už máme hotové. Tak si ho dáme tu na druhý. Z metal oru budeme, alebo ešte ho dám do výskumu. Ešte ho dám do výskumu, bo ten vám bude veľmi treba. Pozrite, bolt, tento tu develina, táto tu, lopata, kotová grill, tento určite vyrobíme. A máme. Dobre. Máme vyskúmané dosť veľa vecí, ja idem to tu trošku potriediť. Dobre, máme to. Na ďalší deň sa pustíme, viete do čoho. A treba sa nám napiť, lebo zomrieme. Nevadí, doplnené staminy. Jedna zo zásadných vecí, ktoré budem určite robiť. Teraz. Nenabral som vody. Dobre. Do zásadných vecí, ktoré budeme robiť. Stadiaľ tu budeme stavať dom. Asi trošku rozšírim platformu, len na to budem potrebovať trošku dreva. Dobre. Myslím, že toto by postačilo. Tak. No tak, aby sme oblok mali, chápete. A už došlo. Tak rýchlo. Ty kokosa, to bude spotreba všetkého tak rýchlo. A to som veľmi dlho zbieral a veľmi rýchlo sa to Ja som nezbral drevo. Nevadí, už sa ani na to nevyjde. Áno, presne tak. Prečo ne? Dobre, ja už. Ty kokozy, asi musíme. Dobre. Kamo? Ško? Prestaň mi robiť nervy. No. Dobre. My urobíme prvé dvere, ale potrebujeme na to. Viete čo, ja zoberiem všetko drevo, ktoré mám tu. Ale není to veľa, ono sa to zdá. Keď budeme mať veľké truhly, no tak to nebude veľa. To si zapamätajte. Takže dobre, lebo už možno asi máme už vyskúmané aj veľké truhly. Ja som to nechcel urobiť, že veľký dom. Ja som chcel prvé, že pozerajte. Počkajte, dáme si, že toto tu, dáme si, že polbloch. Začneme, pozerajte, takto. 2, 3, 4. Ja som si to trošku, ako by som to mal urobiť. No si urobíme takto. Nevyzerá to zatiaľ zle, bude to trošku vyvýšenina, ale nevadí. Trošku na to vyjneme viac klincov, ale myslím, že takto to bolo. A keď tu na pôjde podlaha teraz. Hop. Presne nám to vyšlo. Teraz si tu urobíme plot, ale taký väčší, myslím, že to bol tento. A na to potrebujeme lana. A máme kde... Nie, lana nemáme, ale vyrobíme si hneď. Dobre, lana, urobíme si ich dosť. 2, tak to nám nevystačí ešte. Tu nás si už urobíme tieto tu debelinky. Tu nás si urobíme takto tu. Hop. A tu robíme už iba tak. A pol blok taký tu. Hop. Čo mi na to? Neviem, nevyzerá to krásne, ja viem. Ja som to robil v kreatíve.
V tejto tu hre je aj kreatív, len mi došlo drevo, ktoré je jasné, že nemám. Dúfam, že toto mi vystačí na nie. Ja už rovno berem. Viac. To mi nevystačí ani toto na strechu, vidíte. Lebo som si ani ten druhý stack nezobral na 100% jasne. Čo hrížeš? Kde mám? Ja mám tú debilinu. Kde mám? Svoju debilinu. Ja ju tu nemám. Chápeš? Ja sa stratila. Kamo? Či sa mi už rozbil. Tu je. Kúkaj na tú zasranú jednu. Chápeš? Ty vole. Koš, ako to vyzerá hnusne, ja viem. Ja som sa snažil iba ako to urobiť. Proste nechcel som veľa času na to spotrebovať. Myslím, že sa na tieto tu plošiny dajú dať ešte jedné schody. Toto si nie som istý, ale myslím, že na tieto tu plošiny sa dajú dať ešte jedné schody. Prvé musím dať ako vylez hore. Tu máme na to rebríky. Hop. Ja som neviem, ja rebríky. Tak. Toto som si ešte netestoval, ale myslím, že to ide áno. Hore budeme mať takto tu rebríky. A na to potrebujeme ešte tyč. No. A ešte drevo. Ty kokos, chápeš, plast ani nevyužijeme. Chudák plast. Do you love me, plast? Dobre. Vyzerá to hnusne, neviem. Dobre. Nic s tým. Toto je náš nový príbytok. Wow, ďakujem. Dobre. Ja som, pozrite, toto tu asi si presunieme teraz. Koľko nahrávam? 17 minút, to je v pohode. No, nic s tým. Toto tu musím vymeniť za toto. Tak ktoré veci si musím dať tu takto do inventára. Dobre. Toto tu zoberám so sebou. A to budú také, tu budeme asi sadiť kvety alebo brambory. Ja zatiaľ tieto veci nesadím. Neviem prečo. Aj keď by som mal, lebo za chvíľu sa mi to bude veľmi zísť. Lebo za chvíľu zastane obdobie sucha, ono sa to raz za čas stáva a normálne vám nejdu suroviny asi 2 dní. Takže toto si budeme náhliť, len to budem žrať. A mám rybky aj mangokára. Celé zožerám, lebo máme. A ešte jednu vec som chcel vykraftiť. Tak? Je to nasadenie stromov. Teraz ma to napadlo, že tento tu diel by som chcel už zasadiť náš prvý strom. Len kde to má? Toto. Lana vyrobíme, máme to a kámo, to je obrovská vec. Kúkajte na to, aké to veľké. A tu na som to ja chcel dať takto. Tu môžete sadiť normálne stromy. Počkaj, ideme v sazaničky. Je tu nie, tu áno. Mango. Palma. Palmu asi nie, radšej mango vypestujeme. Mango bude dôležitejšie teraz pre nás. Musíme priložiť plenky. A už je zalieto. Dobre, bude trošku dlhšie raz, myslím, že toto nemôžu zožrať, toto debily. Už mi zožrali celú úrodu. No, dobre, idem presunúť také tie veci. Nemáš drevo? Dám ti drevo. Ako posteľ, potrebujeme nazbierať také tie pierka, lebo pierka budú dosť dôležité. Áno. Trošku dúfam, že to nevyzerá divne. Alebo mám nápad menší, dizajnerský. Dúfam, že to bude fungovať. Drevo mi dochádza ako o život normálne. Když som išiel. Kamo, ja nemám drevo. Nedošlo drevo? Nie, nedošlo drevo. Dobre, aspoň toto tú vec urobím, keď mám aspoň 4 plenky. Dobre, ešte raz ju urobím. Na tom sa myslím, že môžu takto tu spať. Či nie? Nie. Nedá sa. Nevadí, kamo, budeme ho tak podstate. Ja neviem, kde ju mám dať. Nevyzerá to zle. Dobre, idem presunúť odčerpávadlo, len prvé musíme všetko urobiť, aby sme dobíme vodu, lebo potom by nám zmizla, aj toto isté s drevom. Ale drevo už kašlem, aj keď som na neho využil dosť veľa. Dobre, zásobníky vody by som mohol dať tu na... Nie, ani sa neopováš. Hajzel, ja ťa zabijem. Tak to je na čistý evžen. A normálne, ja už ho chcem zabiť, už mal byť dávno mŕtvy. Počkaj, jak to mám dať? Ja vám to neviem. Dobre. A ešte...
tu na tieto tu debilinky. Zase hryžeš. Dobre. Takže tu si dáme tieto tu ešte debilinky hore. To. No nie sa mi tu... Kamo, a to aj tak ide? Kamoško! Grily normálne na stene. Tak to budeme mať parádny domček. Dobre, potom pec. Zoberiem toto, ešte dám vypiesť tam jednu vedu, lebo drevo je drahé teraz. V danej situácii. Teraz sme vypiekli tento tu, jak sa to volá? Weingut. Dobre, šíp, pradle. A potom táto tu vec na varanie. To sa nám veľmi zíde, tá vec na varanie. Dobre, skladisko budem presúvať potom, to asi offline urobím. A to je asi všetko, čo by som chcel tam zatiaľ dať. Ale kúkaj na to, náš stromček. Dobre, domček menší máme, podľa mňa je v pohode. Tak my sa uvidíme na budúce. Potom pôjdeme preč z ostrova, alebo ja to urobím offline a nazbieram také tie drevo na druhé poschodie. Alebo urobíme 2 domy, alebo 3. Chápete, budeme to mať tak. Tak, ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali tento tu diel. Nazdar. Čau, aj sa pekne. Čau.